Pusti si túto vizualizáciu vždy, keď sa chceš zbaviť negatívnej myšlienky alebo keď sa ti znova objaví nejaká stará. Pohodlne sa usaď a zhlboka sa nadýchni a vydýchni. Hlboký nádych a výdych. Hlboký nádych a výdych. S každým nádychom a výdychom sa uvoľňuješ a si viac zrelaxovaný. Pokračuj svojim tempom. Teraz si predstav túto negatívnu myšlienku, ktorej sa chceš zbaviť, alebo nejakú novú, ktorá sa objavila. Tak ako táto myšlienka prišla, uchop ju a daj tvar. Či už je to kocka, válec, čokoľvek. Vezmi tento tvar, túto myšlienku a daj ju do vreca alebo krabice. Vyber si to, čo je pre teba lepšie a páči sa ti viac. Poriadne to vrece zaviaž alebo krabicu zálep tak, že vieš, že sa od ťa už nič nedostane. Tak ako keď niečo niekde posielaš. Nech to je poriadne zabalené a nikto sa k tomu nedostane, pretože toto je toxický odpad, ktorý vo svojom živote už nechceš. Čo vieš určite, že táto myšlienka ťa už nejako nemôže ovplyvniť. Keď to máš zabalené, predstav si vesmírnu raketu. Je úplne jedno, aký typ rakety, koľko má motorov, či je to Apollo, Starship. Toto je špeciálne výkonná raketa. Príď k tejto rakete s krabicou alebo vrecom, otvor dvere a hoď ju dovnútra rakety. Predstav si, ako tam túto negatívnu, toxickú myšlienku vkladáš, ako tam je a zatváraš dvere. Sám vidíš, ako to tam ostalo. Zavrel si dvere, zaistil a zapečatil a ideš do bezpečnej vzdialenosti. Za chvíľu vidíš, ako táto raketa štartuje a odlieta do vesmíru. Za malú chvíľu naberie obrovskú rýchlosť a vidíš, ako sa vzdialuje od Zeme. A postupne vidíš malú bodku od motorov. Ako vidíš túto malú bodku, ako sa vzdialuje a zároveň z iného uhlu vidíš, ako sa približuje k Slnku. Vieš, že toto je špeciálna raketa. A je tam za malý moment. Veľmi dobre vieme, že povrch Slnka je žeravý a jadro Slnka dosahuje približne 15 miliónov stupňov Celzia. Čiže je isté, že tam naozaj nič neprežije. Ako sa raketa približuje k Slnku, jeho gravitácia ju okamžite priťahuje, tak sa raketa začína rozpadať a topiť spolu s touto negatívnou toxickou myšlienkou. A vidíš, že celá raketa s myšlienkou zhorela a vybuchla. Vidíš tú explóziu tam. Teraz si užívaj pocit, že táto myšlienka je už preč. Keďže už je preč, tak ti tu vznikol krásny priestor na nahradenie negatívnej myšlienky lepšou, pozitívnou. Tak, ako pretváraš negatívne vety alebo afirmácie, ju nahrať pozitívnou myšlienkou. Párkrát si ju povedz a vezmi si, že toto je nová realita starej negatívnej myšlienky. Stará je preč a nová je tvojou súčasťou. Nová, pozitívna, podporujúca, skvelá myšlienka. Povedz si, toto som ja. Toto je moja nová súčasť. Ďakujem. Značením, pohodou, spokojnosťou sa párkrát zhlboka nadýchni a vydýchni. A keď budeš pripravený, môžeš otvoriť oči a vrátiť sa svojím tempom späť do reality. Vítaj naspäť a užívaj si svoje nové, upgradeované ja. Prajem krásny deň.